Milí priatelia, dovolte, aby som vás pozval na koncert Hillary's Chamber Orchestra, ktorý sa uskutoční 10. apríla o 18. hodine v Slovenskej filharmonii. V našom podaní zaznejú diela hudobných velikánov Mozarta, Mendelsohna a Šostakoviča. Zázračné dieťa, 11-ročný Mendelsohn a jeho symfonia C-moll bola spolu s ďalšími jeho 12 symfóniami pre slačikové orchester domácou úlohou na hodinách kompozície u nemeckého skladateľa Karla Zeltera. Úžasné. 11-ročný. Mozartová koncertantná symfónia Estur pre husle a violu ukazuje zrelé majstrovstvo dokonalej bohatej harmonie nádherných melódií. Bola skomponovaná počas jeho európskeho turné. Toto Mozartovo dielo inšpirovalo mnohých ďalších skladateľov a prvú časť určite spoznáte, pretože zaznela po slávnom filme Amadeus. Ruský génius Šostakovič bol tiež veľký obdivovateľ Amadea a jeho druhé sláčikové kvarteto Adur zaznie v našej orchestrálnej verzii na Slovensku prvýkrát, tak si to nenechajte uísť. Je to hudba plná silných emócií, vášne, smútku, ale aj nádeje. Rovnako ako Mozart mal veľmi ťažký život, čo je asi údelom génia. Dovolím si tvrdiť, že práve vďaka tomu je ich hudba tak krásna, dokonalá a načasová. Teším sa na vás 10. apríla.